ty teraz zlížeš smotanu z toho, že ja som dobrú kreatívu spravil a ono to aj organicky dobre fungovalo, len vy ste ešte na to dali nejaký budget, nejaké nastavenie, aby to malo možno viac videní. Ale že koho sú teraz zásluhy? A nestačí to raz dobre nastaviť a potom nech tá reklama beží. Čo tam chcete robiť každý mesiac? A chceš mi tvrdiť, že keď to optimalizovať nepotrebujete, tak zavoláš klientovi, vieš čo, tento mesiac to optimalizovať nepotrebujeme. Keď im tam donesete 1000 indov a 100 nenakúpi nikto, vy ste si svoje výsledky splnili, ale klient z toho nemá nič. Ale kebyže viem, že tam bude AI, tak sa trošku viacej pripraví na toto AI. A to ja nechcem. Aha, dobre. Ľudia, ešte predtým, než budeme pokračovať, tak moja manželka mala veľmi dobrý postreh. Tomáš, pochopia ľudia koncept toho videa a prečo sa pýtaš tak strašne arogantne a tvrdo, pokiaľ im nevysvetlíš, že kto si? Takže v krátkosti, som Tomáš Miklas, venujem sa stratégii a tvorbe obsahu a v tomto videu ja len demonštrujem, ako sa nás naozaj tí ľudia pýtajú niektoré otázky alebo ako sa nás snažia nachytať. Dody sa nemohol na tieto otázky pripraviť, takže som ho troška vyviedol z komfortnej zóny, ale v skutočnosti my dvaja tvoríme spolu ten digitálny marketing, spolupracujeme a toľko len o tom, takže príjemné pozeranie a dúfam, že vám to niečo dá do života. Vítam ťa pri našej šachovej partičke a na úvod by si sa mohol predstaviť, kto si a čo robíš. Volám sa Jozef Šimon, alebo volajú ma Dody. Som majiteľom reklamnej agentúry dodigital.sk. Úplne priamu otázku na teba natvrdo mi odpovedz, že prečo by si mal človek zaplatiť digitálnu agentúru, keď v podstate dneska ti už aj AI od Google zvládne nastaviť reklamy, urobiť texty a optimalizovať tieto veci. Na čo potrebuje teba ako agentúru? No v tom prípade, keď to nebude fungovať. A respektíve aj keď to funguje, aj to treba nejakým spôsobom vyhodnocovať, že či to bolo dobre spravené, alebo nebolo to dobre spravené, že či to, čo vlastne jednoducho akože vygenerovala tá umelá inteligencia, či to bolo kvôli tomu, alebo to bolo skôr o nejakej ďalšej optimalizácii. Tak čo keď teraz o pol roka, o rok už to dokáže aj umelá inteligencia všetko sama analyzovať, bude ti robiť grafy, bude optimalizovať tieto veci. Čo budete robiť vtedy? Si na to pripravený s agentúrou a s ľuďmi? To máš tak ako reštaurácia, že v podstate, že ty môžeš navariť doma, hej? Alebo môžeš ísť do reštaurácie. Vnímaš, že ako to postupuje všetko? Áno. No a teraz si predstav, že to, čo u vás teraz robia traja ľudia, že napíšu sa nejaké texty, kľúčové slova, proste z toho urobí sa nejaká kreatíva, dajme tomu, optimalizácia týchto vecí, že AIčko to zvládne všetko samo. Na čo budú mať vás ako agentúru? Kvôli tomu, že teda tým pádom naši špecialisti budú mať viacej času na stratégiu, na starostlivosť o toho klienta, na lepšiu možno na vnímanie tej konkurencie alebo samotného brandu alebo tej firmy. Ja si myslím, že tá umelá inteligencia dá akože veľa dobrých ako keby nápadov, alebo čiže ciest, že kade sa uberať, ale vždy to je ako keby o tom ľudskom rozhodovaní sa potom na konci, že ten človek urobí to rozhodnutie, že teda, že áno, ísť touto cestou alebo tou druhou. To znamená, že aj my tak fungujeme teraz, že momentálne vygeneruje napríklad umelá inteligencia nejaké reklamné texty, ale samozrejme, že to nenahodíme len tak, ale my to akože skontrolujeme a zvážime, že či to je dobré alebo nie je dobré. Takže je tam stále ten ľudský vstup. Čo potom, keď jeden človek v rámci vďaka umelej inteligencie bude vedieť robiť viac roboty? Budeš prepúšťať, alebo budeš sa snažiť získať viac klientov, alebo už máš teraz nejaký plán, lebo to nie je kedysi, že každý rok boli nejaké zmeny. Teraz už každý mesiac prichádzajú nejaké zmeny v rámci umelej inteligencie, ktoré ti uľahčujú nejakým spôsobom život. A ja to vnímam napríklad tak, že sú ľudia, ktorí to buď príjmu, nemusí sa im to páčiť, príjmu to a začnú sa k tomu prispôsobovať. A potom sú ľudia, čo to úplne odignorujú, lebo si myslia, že umelá inteligencia nahradí ľudskú prácu. Takže ja budem proti tomu bojovať, nebudem to používať. Potom to môže dopadnúť tak, že tí ľudia, ktorí už od začiatku nepoužívajú umelú inteligenciu, nebudú vedieť naskočiť na ten vlak. No a ako to vnímaš ty v budúcnosti? Lebo to je, že ten rok prejde jak nič a o rok tu zase budeme niekde inde. Hej, čo sa bavím s kolegami, tak aj vidím vlastne o firme, že každý je tak nastavený, že si uvedomujú to, že je tu tá umelá inteligencia, ktorá im môže ako keby pomôcť. Samozrejme, a uvedomujú si to, že to môže byť ako keby výhoda oproti ľuďom, ktorí by to ako keby nevyužívali tak aktívne, pretože je to logické, že teda keď dáš niekomu nejakú kampaň a jeden strávi na setupe, ja neviem, na nejakých nastaveniach, ja neviem, pol hodinu a druhý nejaké 3 hodiny a ten, čo to
čo na tom strávil 30 minút, tak využíval umelú inteligenciu, tak samozrejme si uvedomuje to, že teda, že aj z pohľadu keby majiteľa alebo toho vedúceho, že áno, že tento vďaka umelej inteligencie zvládol rýchlejšie a má aj potom pre firmu akože väčšiu hodnotu v tomto. A nebude to v budúcnosti tak, že ľudia, ktorí nevyužívajú umelú inteligenciu, ale tvoria vlastnou kreativitou, tak budú mať potom možno vyššiu hodnotu, lebo budú iní, ako všetci ostatní, ktorí používajú tú umelú inteligenciu? No budú mať náskok podľa mňa tí ľudia, čo budú využívať umelú. Ale že či to nebude opačne. Lebo napríklad poviem ti pohľad ohľadom videí. Keď teraz každý začne tvoriť... Ty si na Radešia? Ty. Každý začne tvoriť videá pomocou umelej inteligencie, tak tie videá budú vyzerať podobne alebo rovnako. A potom, že možno tá ľudská práca, to ľudské nakrúcanie videí bude brané ako nejaký druh umenia. Bude to zase iné. Vieš, ako keď robíš grafiku, dajme tomu, že na počítači, alebo ju maluješ, tú grafiku. Chápeš? Takže či to takto nebude aj v rámci tých agentúr, že ľudia si budú vyberať tých, ktorí nepracujú s tou umelou inteligenciou, lebo si o nich budú myslieť, že majú lepšie know-how a robia to z vlastnej hlavy, nie to, čo im povie ChatGPT napríklad. Závisí od toho, že ako do toho budeš vstupovať ty, ako kreatívec. Hej? Že pokiaľ niečo vygeneruješ a pošleš to jednak jednej klientovi, tak samozrejme a pošleš mu zrazu 50 výstupov, tak to možno ten klient pochopí, že aha, ok, toto bolo fakt akože iba vďaka tomu tej umelej inteligencie, že to dokázalo vygenerovať 20 nejakých kreatív. Hej? Ale potom zase, akože ja si myslím, že tí kreatívci to môžu využiť aj na toto, ale skôr možno na to, že teda ako rozmýšľať nad rôznymi nápadmi. Hej? Že keď máš chceš robiť nejaký reklamný spot, tak porozmýšľaš nad tým, že OK, že teda chceš mať reklamný spot, ktorý bude, ja neviem, o futbale, poviem príklad, hej. Možno nevieš všetko ako veľa o futbale, tak sa spýtaš, že ako to funguje, hej, že vlastne koľko tam je hráčov, čo je offside a tak ďalej. A na základe týchto informácií môžeš tak brainstormovať a možno po kúskoch takže postaviť nejaký ten nápad, hej, na nejakú reklamnú kampaň, kde bude možno to celé postavené na offside, hej, a predtým si to nevedel, alebo možno na nejakých bizarných situáciách, čo stali vo futbale a tak. Ďalšia taká otázka na telo. Ja vytvorím nejakú kreatívu. Tým, že vieme, že my spolupracujeme spôsobom, že ja vytváram príklad videa alebo nejakú kreatívu na sociálne siete alebo do reklám. Vy to nastavíte a teraz tá samotná kreatíva má už veľmi dobrú organiku aj sama o sebe, že už funguje aj sama o sebe bez tých reklám, bez toho, dajme tomu, že niekoľko dní, potom zapnete nejakú reklamu na to, funguje to ešte lepšie. A sú z toho dobré výsledky. Je to vďaka tej mojej kreatíve, alebo je to vďaka vášmu nastaveniu? Vieš, že či to nie je také, že ty teraz zlížeš smotanu z toho, že ja som dobrú kreatívu spravil a ono to aj organicky dobre fungovalo, len vy ste ešte na to dali nejaký budget, nejaké nastavenie, aby to malo možno viac videní, ale že koho sú teraz zásluhy? Podľa mňa obidvoch. Čo je dobré, že o tom vlastne komunikujeme potom, hej? To znamená, že si povieme, vyhodnotíme, že ktorá kreatíva fungovala najlepšie a skúsime možno otestovať nejaké iné cieľenie, ak to nebolo dobré, respektíve urobíme zmeny podľa toho, aké boli akože výsledky. A funguje to aj opačne? Že ja urobím náhodnú kreatívu, to na nefunguje a nemá ani dobrú organiku a vy nastavíte reklamu, tak tiež povie, že to bola chyba obidvoch? Bola to podľa mňa chyba obidvoch, ale respektíve nie, že chyba obidvoch. Hovorí sa inak, že ako keby kreatíva, to, ako spracuješ nejaké video, už to samotné je nejakým spôsobom akože cieľenie, hej, samotné. A tými nastaveniami to môžeš akože trošku ako keby dopomôcť ešte. Hej. Čiže že tým sa povedať, že možno akože áno, samozrejme, treba dobre zacieliť tie kampane, ale tam to musíš testovať. Tam musíš mať priestor na to, aby si to testoval. Jednoducho proste, keď urobíš nejakú kampaň pre nejakú cieľovku, tak keď to zacieliš akože na široko, tak pravdepodobne sa to akože nájde tú svoju cieľovku a potom, keď uvidíš nejaké, keby... Nevieš mi odpovedať na takú jednoduchú otázku? Proste povedz, že áno, je to mojou zásluhou, áno, sa len priživíš. Áno, je to tak. Nie, ale vážne, akože však určite nastavujete nejaké také reklamy, že klient si povie, že chcem platenú reklamu, máme nejaké videá, ale nechcem už investovať do nejakej kreatívy peniaze naviac. Ako v takom prípade postupuješ, keď si nemohol ovplyvniť tú kreatívu, dajme tomu, že vytvoriť nejaké nové video a oni si s niekým vytvorili, alebo sami si vytvorili nejaké video a vy ste nastavili reklamu
teraz tá reklama nemá nejaké proste výsledky, lídy a tak ďalej a klient povie, že vy ste to nastavili. Akože optimálne pri tej spolupráci vždycky povieme, že keď sa ide vytvárať nejaká kreatíva alebo nejaký výstup, tak to konzultujte s nami predtým, jak to ako keby ide do nejakej finálnej podoby. Tým sa môžeme vyhnúť tomu, aby sa niečo akože zbytočne urobilo nejakou formou. A idem na to trošku opačne, že práve, že ak sú už v dispozícii nejaké kreatíva a historicky boli, tak niekedy ideme cestou recyklácie. To znamená, že vieme, že niečo fungovalo v minulosti, pribudli nejakých 5 nových, ktorí absolútne nefungovali, tak poďme recyklovať to, čo fungovalo. Možno trošku zmeňme, možno trošku nasekajme. Postrihajme? Postrihajme, nasekajme. Ale ja si myslím, že ty, keď určuješ ceny, tak nejaký klient sa ti ozve, tak si ho zapne si Finstat, pozrie si ročný obrat, povie si, toto je veľký klient, tento by mi mohol zaplatiť aj viac, hodí mu väčšiu sadzbu. A keď tam je niečo, že menšie, tak ale chce získať toho klienta, lebo teraz by si potreboval ešte jednoho klienta, niekto ti vypadol a tak ďalej, tak mu dám nižšiu cenu. Ako určuješ cenu za tú správu tých reklám? Podľa čoho? Vychádzame z tých historických skúseností, čo máme. To znamená, že ak zapíname nejakú Google alebo Facebook kampaň, samozrejme, snažím sa zistiť čo najviac informácií ohľadom tej kampane, koľko chce napríklad investovať do tej reklamy, aké sú očakávania. Dobre, báme sa o tvojom fičku. O mojom fičku? Áno, podľa čoho ho určuješ? Tak si to len pozrieš sa na klienta a povieš, alebo máš nejakú tabuľku? Áno, akože máme aj tabuľku, ale vždy otvorene komunikujem aj to, že teda potom uvidíme, že či nebude treba, keby toto pomeniť nejakým spôsobom. Záleží od toho, že ako pôjdu tie kampane, že či to pôjde dobrým smerom, či je potom nevyhnutné napríklad meniť nejakým spôsobom stratégiu, zapnúť nejaký nový kanál, alebo že viacej možno kreatív zapnúť a podobne, alebo jednoducho iba zvýšiť budget, hej. A už len akože zvýšenie samotného budžetu si vyžaduje potom väčšiu prácu aj na našej strane. To znamená, že nielen ako keby nastavením tej samotnej kampane, ale aj vyhodnocovaním, reportovaním, proste tam už viacej treba aj optimalizovať, keďže máme už väčšiu alebo aj viacej možností na nejaké testovanie rôznych ako keby cieľení a kreatív. Takže je to dynamické. Ja mám problém naceňovať niečo podľa tabuliek tým, že keď riešim proste nejakú tú kreatívu, tak veľmi záleží od toho produktu. Vieš, ľahšie sa robí na nejaký zaujímavý fancy produkt, reklama, alebo ktorý vieš prepojiť, ako keď máš nejaký taký úplne technický produkt, vieš, a má z neho urobiť nejaký virálny koncept, ktorý funguje. Záleží aj od hodnoty toho produktu, vieš. Ľahšie sa prezentuje alebo robí reklama a predáva produkt za 10-100 eur, ako keď predávaš dom za 500 000 eur. Takže ja napríklad viem nastaviť v rámci nejakých reelsiek nejaký ten balík, ktorý ponúknem klientovi, že bude mať, ja neviem, mesačne 4 reelska, 4 karusely, ale v tomto prípade ja musím určiť, že ako náročné bude spracovanie, lebo to reelsko viem spracovať aj tak, že budem na ňom robiť mesiac. Ale viem ho spracovať aj tak, že dokážeme v rámci jedného dňa urobiť aj 4 reelska a potom už ich len ako keby striháme. Takže tam musím ja v tomto trocha špekulovať, aby som nebol v mínuse, keď dám nejakú paušálnu cenu. Alebo musíš vycestovať niekam, toto úplne rozumiem. My to máme z tohto pohľadu, akože tá výkonnostná časť, hej, tá performance marketing, ten výkonnostný marketing je v tomto trošku jednoduchší, že vlastne, že presne vieme, že čo môžeme, keby, väčšinou vieme, že čo môžeme očakávať od toho klienta, aj ako bude keby náročný z toho pohľadu, že aká bude komunikácia a tak, čiže tam to vieme trošku jednoduchšie naceniť, ale je to individuálne. A nestačí to raz dobre nastaviť a potom nech tá reklama beží? Čo tam chcete robiť každý mesiac? Čo tam chcete optimalizovať? Však keď ste odborníci, tak prvýkrát to nastavíte tak, aby to bolo dobre a už to potom bežia tie reklamy, nie? Lebo často je to o tom, že teda, že niečo vieme, niečo si myslíme na základe historických skúseností, nastavíme vlastne tej kampane a potom príde tá realita, že ako na to bude reagovať trh a samotní vlastne klienti alebo tá cieľovka. Čiže každá kampaň a každý projekt je iný. To znamená, že nemôžeme to a preto v podstate tam potrebujeme priestor alokovať nejaké hodiny nejakého človeka, ktorý sa tomu bude venovať, ktorý to bude v závislosti od toho, či to je veľký klient alebo menší, tak na týždeň alebo mesačnej báze sledovať tie výsledky, vyhodnocovať to. To znamená, že dal som do toho x eur a to, kto som získal, čiže náklady versus výnosy
Dobre, takže v podstate hovoríš to, že vy to potrebujete nejak optimalizovať každý mesiac a chceš mi tvrdiť, že keď to optimalizovať nepotrebujete, tak zavoláš klientovi, vieš čo, tento mesiac to optimalizovať nepotrebujeme, nepošlem ti faktúru. Stačí budúci mesiac, nie? Že takýto si ty podnikateľ, hej? Férový. Minimálne report musíme urobiť. Je to o tom, že teda, že ak sa nastavia nejaké očakávania, tak samozrejme sú aj mesiace, ktoré idú dobre, takže tam je možno aj menej práce na tú optimalizáciu, ale sú potom mesiace, keď treba akože zamakať. Ak je nejaký cieľ, že chce nejakú revenue dosiahnuť, alebo chce nejaký ROAS, alebo teda PNO, podiel nákladu k obratu, dosiahnuť, tak všetko robíme tak, aby sa tento cieľ keby spĺňal. Alebo pri leadových kampaniách je to, že napríklad, že áno, že klient povedal, že teda chcel, jeho cieľ je získať 20 leadov mesačne, lebo dobre vie, že teda, že z tých 20 leadov vie spracovať, úspešne uzavrieť obchod v 5 prípadoch a vlastne samozrejme tú optimalizáciu robíme tak, že ak zistíme v nejak polovičke mesiaca možno, že ten cieľ sa zrejme keby nedosiahne, tak podľa toho už komunikujeme s klientom, aha, že takáto je situácia, poďme skúsiť toto a toto, ideme pomeniť toto. Čo sa týka mňa, ja keď zastrešujem, dajme tomu, že mám nejakú paušálnu spoluprácu, tak to riešim tak, že keď je, dajme tomu, že nejaký mesiac sa tvorí menej tých vecí, preto mám radšej nastavené, že keď to není presne, že 4 reelska, 2 blogy, 4 karusely, ale že sa to môže aj meniť podľa toho, čo v rámci toho mesiaca potrebuje. Lebo niekedy klient potrebuje, že urobiť na banerovú kampaň nejaké banery. Niekedy potrebuje, že správame nejaké blogy. Niekedy to je viac videí, niekedy potrebuje spraviť reklamné video. A vie presne vtedy, keď že niečoho sa robí menej, tak viem, že budúci mesiac zamakáme a robíme toho viac. Takže v môjom prípade to je tak, že fakturujem rovnako, aj keď sa urobí v rámci toho mesiaca menej, ale v rámci svojho svedomia viem, že tu sa robila aj nejaká stratégia, sa vymýšľala. Tu som proste poradil ľuďom aj, ako to uchopiť. Že ja málo kedy robím, že len točím videá. Ja robím aj stratégiu toho obsahu. Že čo, kedy vypustiť, ako zaexperimentovať, či dať nejaký zábavný content, náučný content, alebo reklamný content, čisto proste klasická reklama. A podľa toho vlastne potom aj tvoríme. No, ale poďme k ďalšej otázke. Čo je vlastne vašou úlohou v rámci tých kampaní? Či to dobre rozumiem, vy nastavíte nejaké reklamné kampane a dostanete nejaký počet ľudí na web stránku a to, či už nakúpia alebo nenakúpia, to už není váš problém, lebo vy si tam tých ľudí dostali. To znamená, že keď im tam donesete 1000 indov a 100 nenakúpi nikto, tak v podstate vy ste si svoje výsledky splnili, ale klient z toho nemá nič. Tak snažíme sa na to pozerať komplexne. To znamená, že samozrejme našim cieľom tiež nie je to, že iba dostať toho klienta na weba a tam to akože končí. Často sa toto musí ako keby komunikovať aj smerom na klienta, že donesol som 1000 relevantných návštevníkov na web, prečo nenakúpili. A tam to je podľa mňa presne, a kvôli tomu sa na to pozeráme tak komplexne, že tým nekončí ako keby naša práca. Je to akože trošku aj individuálne, že pokiaľ ten klient má vlastne nejaký marketingový tím alebo nejakých externistov, že robia mu web stránku a podobne, tak my sa na to aj tak akože pozrieme tak komplexne a skúsime mu akože z našich skúseností historických mu odporúčiť, že čo môže byť ako keby chyba. Na základe tej analytiky vidíme, že kde tí ľudia odchádzajú, tak takéto informácie samozrejme posunieme na klienta. No a tým som chcel povedať, že u nás tá práca nekončí len tak tým, že prinesieme toho návštevníka relevantného a ak mu potom nepomôžeme tomu klientovi, tak vieme, že teraz končí aj s nami. Hej. Beží 3 mesiace spolupráca, neprichádzajú žiadne výsledky, klient nie je spokojný, lebo do toho investoval niekoľko stoviek, možno 1000 eur. Čo v tom prípade? Budete hádzať na seba vinu, že bola zlá kreatíva, web nefunguje tak, ako má, zle je nastavená cenotvorba produktu, lebo to je tiež ďalšia možnosť. Proste. Môžem povedať príklad na klientovi, ktorý mal, že na tom obrázku vyzeral ten produkt rovnako ako ďalších 5 firiem, ktoré ho ponúkali. V tomto prípade to bol, dajme tomu, že stôl. Lenže klientov stôl stál 1600 eur a konkurenčné stoly stáli 600 až 800 eur. Takže ten prvý pohľad na ten produkt toho klienta, keď to bolo v tom, čo má ešte Google produkty, tak on si nevedel vybrať jeho produkt, lebo
Možno niekto dohľadá ten najdrahší produkt, tak si ho vybere, ale keďže tá fotka bola presne rovnaká ako všetky ostatné, aj keď to bol iný typ produktu, iná značka, tak z tohto hľadiska nebol konkurencieschopný. Otázka znela, že čo vtedy? 3 mesiace, klient hovorí, že je vaša chyba, vy hovoríte, že trebalo by sa zamyslieť, možno, že, ja neviem, poviem príklad, zmeniť tie fotografie, inak to nafotiť, alebo použiť iné fotografie od dodávateľov, skúsiť inú kreatívu, skúsiť viac vzdelávať o tom produkte, aby ľudia našli benefity tej danej značky, že prečo do toho investovať viac peňazí, dajme tomu, tak a nie ste, dajme tomu, že už na rovnaké vlne, lebo klient je z toho deprimovaný, nic z toho nezarobil, nenechá si poradiť. Čo v takom prípade? No je tu potom o komunikácii, že skúsime teda otvoriť celkovo tú akože spoluprácu, že OK, že teda doteraz sme robili toto, povieme si, že čo to prinieslo. Ak zistíme napríklad, že tam že problém je s webom a situácia je taká, že teda, že mu tie reklamy že nič nepriniesli, tak navrhneme aj to, že teda OK, že poďme možno stopnúť tie reklamy a poďme ten náš čas vlastne investovať do niečoho iného. To znamená, že na nejaké možno odporúčanie, možno zamyslieť sa nad stratégiou, zamyslieť sa nad tým, že teda, že kde tam môže byť ten problém s nejakou tú analýzou. Je to naozaj o tej komunikácii, že pri tomto od nás môžete očakávať to, že vieme ako keby tie hodiny ako keby venovať sa aj niečomu inému, že my sa nedržíme toho, že iba čo Google alebo Facebook alebo email marketing alebo čokoľvek, že môžeme tie hodiny ako keby sa venovať niečomu, čo teraz posunie ten biznis ďalej, hej? Čiže je podľa teba tá návštevnosť, počet tých návštevníkov to najdôležitejšie, čo by mal ten klient riešiť, keď si pozerá ten analytics? Určite nie, akože je to dôležitá metrika, samozrejme, len treba to vnímať tak, že teda, že to nie je tá najdôležitejšia metrika. Treba s tým potom pracovať, teda, že treba vysvetliť klientovi, že ktoré sú tie metriky a samozrejme, keď klienti majú často tieto otázky, pozerajú sa napríklad iba na lajky alebo na views presne a spolu si povieme, že ktoré by mali, aj ak to chce on teda sledovať, že povieme, že skôr, že tie, ktoré by mal sledovať. Ale nie vždy to akože odporúčame, lepšie mať, keď tomu vieme aj dať nejaký kontext. To znamená, že neviem vysvetliť, že prečo bola nejaká miera prekliku taká, aká bola, alebo že čo sa mohlo udiať. Tak inak sa opýtam, že čo je pre vás najviac čo je pre vás najviac relevantný údaj, čo sa týka reklam a štatistik. Akože pre klienta je to, že koľko som predal, samozrejme, v rámci toho mesiaca, ale čo je pre vás taký ten najrelevantnejší údaj? Úprimne, pre nás je najdôležitejšie to, že aj to aj vlastne robíme v tých tzv. ROI tabulkách, kde sledujeme tú návratnosť tú investície, že to v konečnom dôsledku, že koľko teda ostane, keď odrátame vlastne náklady minus obrat. A čo je podľa teba také optimum percentuálne? Čo, dajme tomu, že klient nevie, opýta sa ťa, ako si to máme nastaviť, aby to bolo, že aby sme si mohli povedať, že tá reklama funguje. Ale je to akože veľmi individuálne. Tam potrebujeme poznať, ak máme na takejto úrovni akože pomáhať klientovi, tak my potrebujeme poznať všetky jeho náklady, marže, potrebujeme vedieť všetky, dosť veľa tých akože interných informácií, tedy vieme potom s tým pomôcť. Hej. Takže v podstate by to malo byť opačne, že jeho sa spýtaš, že koľko ste ochotní z toho jedného produktu obetovať, áno, ale nie ho predali. Áno, ale nie vždy akože dostaneme akože odpoveď úplne presnú, hej. A to môže byť akože dosť ako keby aj problém niekedy, že teda, že keď klient určí, že koľko vie maximálne investovať, respektíve si povie nejaký pomer nákladu k obratu, to PNO, alebo ROAS opačne, a nevie, a to dobre, hej, tak to je tiež akože problém, čo potom môže viesť aj k tým vlastne nejakému krachu, hej, samozrejme, lebo... Vieš, čím sa stretávam ja? Prepáč, že klienti majú zle nastavené marže a dajme tomu, že na produkte nebavíme sa o drahých produktoch, na produkte, ktorý stojí 10, 20, 50 eur, majú 30% maržu, tým pádom už im tam nezostáva priestor, alebo 30% hrubý zisk, tak by som to skôr povedal. A už im tam nezostáva priestor na investovanie do marketingu. Lebo tých 30% je to, čo oni, dajme tomu, že potrebujú skôr ako ten čistý zisk, aby prežili. Vieš, ja som povedal klientovi, že keď to je dobrý produkt a vyrábate ho napríklad vy, tak je optimálne mať na tom aspoň ten 100%. Že aj keď to predáš, dajme tomu, že niekomu inému, že to bude predať vo svojich... 100% na čo marža? 100%, áno, 100% hrubý zisk. To znamená, že niečo vyrobí za 10 eur, tak by si to mal predať minimálne za 20 eur, aby si ty vedel investovať do
marketingu, aby si vedel robiť akcie zľavové, dajme tomu, že nejaký Black Friday, Vianoce a tak ďalej. A keď by to chcel predávať niekto iný, tak aby si aj jemu vedel niečo dať. Len tí ľudia sa tohto boja, lebo si povedia, že to bude drahý produkt, alebo chcú byť veľmi konkurencieschopní už pomaly takým produktom, čo sú z Číny, pritom oni to sami vyrábajú a dajú si že 20-30% marže na to. A potom presne, že keď potrebuješ investovať do reklamy, tak si vlastne na nule. Nic si nezarobíš. A tak to potom vidú, to, že aké percento tej marže, to môžeš to samozrejme odporučiť tomu klientovi. A tu uvidíš presne, ak máš veľmi, veľmi detailný reporting, tak to uvidíš vlastne v tých číslach. Hej. Musíš mať veľmi dostatok dát k tomu, aby si vedel ty odporučiť takéto niečo ohľadom teda výšky marže. No preto je dôležité sa baviť, či to je hrubý zisk alebo čistý jeho zisk. No. Lebo fakt veľakrát sa mi stalo, že klient povedal, že má 30% hrubý zisk a keď si všetko odrátal, tak oni proste nezarábali na tom nič reálne. A preto mi povedal vždycky na každú vec, no ale nemôžem si dovoliť teraz toľko to investovať. Pritom predávali, ale museli predať neskutočne veľké množstvo, aby vôbec pocítili ten zisk. Áno. Dobre, vyvediem ťa teraz troška z miery. Dobre. Na hentú kameru máš teraz presne 30 sekúnd na to, aby si sa predal klientovi. Dobre? 3, 2, 1, ideš. Dobre, sme online marketingová agentúra, robíme Facebook, Google, e-mail marketing, ale to, čo vám akože pomôže, to závisí od toho, že musíme sa samozrejme dobre porozprávať, pozrieť sa na to, aké máte ciele a ako s tým vieme pomôcť. Čo robíme trošku inak, alebo teda sa snažíme robiť inak, je to, že teda, že ako pristupujeme k týmto predajným kanálom, snažíme sa všetko robiť na základe toho, že aké sú výsledky, hej, že všetku stratégiu, všetko ako keby tú Dobre, spýtame sa potom ľudí, že či si niekoho presvedčila, či ti zavolajú. Dobre, táto partička asi zostane nedohratá, lebo ja verím, že je náročné odpovedať na takéto tvrdé otázky a zároveň sa aj sústrediť na hru. Ja ti ďakujem pekne. Ja to vidím podľa toho, že to je zatiaľ remíza a potom niekedy si to zopakujeme a môžeme to dohrať. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. A veľa šťastia s klientmi. Díky. Čaute.